No, taká rýchla drobnosť. Mám tu ľudská dojčeneckú vodu neperlivú. A na fľaške som si všimol jednu vec, kde je, tu je. Neviem, či to bude vidno na videu. Je. Na tej fľaške sú normálne risky a odmerka. Tu je to vidno 0,8 litra. Tu na vyššie tiež. 1 liter 1,2. 1,4 tu na hore. Až dobre rátam. A to som si teraz prvý raz všimol. Aj tu na pod tou etiketou, aj tu na dole 0,2 litra. Sranda. Taká drobnosť, a koľko to môže pomôcť.